pre vás znamená strom života dnes? Preto všetkým sú to také pekné spomienky, keď sa na to pozriem dozadu, na tých 25 táborov, 8 rokov, na programy environmentálnej výchovy, ktoré som potom neskôr od 99. ako zamestnankyňa Stromu života viedla, pre školy organizovala programy. Som veľmi rada, že vlastne Strom života už je tu toľko rokov a že stále si nesie takú tú základnú myšlienku, kvôli ktorej som možno aj tak dlho proste v tom Strome života bola. A to síce, že snaží sa meniť názor ľudí na životné prostredie a snaží sa ochraňovať životné prostredie, prírodu a kultúrne pamiatky a proste všetko to, čo je okolo nás, aby sme sa k tomu správali nejak priateľskejšie. A napriek tomu, že ten Strom života je tu tak dlho, tak stále sa dokáže meniť a reagovať na tie súčasné potreby. Čiže napríklad teraz už by sa ťažko naplnilo 60 turnusov počas jedného leta, na ktorý prišlo neviem koľko stoviek mladých ľudí. Každý turnus mal minimálne tých 20-30 ľudí. Čiže to je neskutočne veľa mladých ľudí, ktorí robili v to jedno leto. Tento rok už to nie je možné proste naplniť, pretože mladí ľudia majú iné priority, chodia do zahraničia. Ten úplne vrchol táborov bol v dobe, keď ešte už boli teda otvorené tie hranice, dalo sa ísť, ale ľudia ešte nevedeli o tých možnostiach, alebo nemali také ešte možnosti. To bolo hlavne v tých fakt koncom 90. rokov. Potom to už začalo postupne upadať, ale zase sa chytili iné veci, napríklad programy environmentálnej výchovy. Zo začiatku to bolo možno 30-40 kolektívov na celom Slovensku a keď som pracovala v kancelárii, tak sme došli k číslu 700-800 kolektívov na Slovensku bolo zapojených do pasívneho monitorovania stavu životného prostredia, stavu ovzdušia a merania kvality ozónu a podobne. Takže som veľmi rada, že Strom života dokáže stále reagovať na tie aktuálne potreby a ponúka to, čo práve vtedy ľudia potrebujú.